Vy ste prišli na inekciu, jasné, to tu mám nachystané od rána. No tak, poďme na to. Možno trošičku to zabolí. Nemusíte tak veľmi kričať, veď to není moc boleslivé. Pozerajte, urobím, ani ma to nebolí. No, tak čo je za problém? A vreckovka, a ne, veď to si keď tak utrete do mikiny, veď máte hotovou, vreckovku vám netreba. Mám ich tu plnú vec, ale nedávam, sú to pre mňa na smrkanie. Vidíš? Vy ste chceli vybieliť zuby, tak poďme na to. Urobíme modrú farbu, ale to nevadí, budú stále pekné. No, poďme na to. Tak, ešte túto troška. Dáte si? Sú fakt dobré. Ja si spravím to. Tak ešte chvíľku vydržte a už to máme. A teraz ešte pôjdeme tú druhú časť zubov, čo si zoberiem, idem si zobrať lak. Vydržte chvíľku. Tak. Tady je. A to je zelená, to bude podobné. Zoberiem. Čierna, to sa tak hodí, že? Moju oblečnú, že? Vy máte biele, ale to nevadí. Tak. Trošičku, ešte trošku sa tak nahnite. Tak, a už to je. Bude to 125 €. Nepozerajte sa tak, áno, 125 €. Túto servítku? Aha, jasné, môžete ísť. Vy máte veľa tých znamienok a chceli ste ich prepočítať. Tak, idem spočítať, ako mám dobrú kalkulačku. Takže tu máme ďalší plus tento, teraz odrátam, pretože to je malé, deleno 6, pretože to je 6, lebo som sa rozhodol, 9 krát 6, to sa rovná, plus, máte ich 1555. Ja viem, je to dobré číslo, dobre. A toto bude stáť 1555 €. Áno, jasné, ďakujem, bez problémov. Dovidenia.